Každý človek, čo investuje, by mal byť jasným a zrozumiteľným spôsobom oboznámený s tým, ako fungujú poplatky na jeho investícii. Pretože poplatky sú v podstate pri investovaní jediná vec, ktorá je takmer istá, na rozdiel od zisku, ktorý môže a nemusí byť v danom roku zrealizovaný, tak ako nám vravia historické údaje. A na druhej strane poplatky vo väčšine prípadov zrealizované budú, bez ohľadu na to, či máte zisk alebo stratu, a preto si myslím, že je dôležité im venovať v podstate väčšiu pozornosť ako samotným výnosnostiam alebo návratnostiam daných investícií. Aj keď za určitých podmienok to môže byť v podstate vyvážené alebo nejakým spôsobom odôvodnené ten poplatok platiť. Je to najmä v prípadoch, kedy daný portfólio manažer dokáže dlhodobo porážať trh, dokáže prinášať nadvýnos a za túto schopnosť si nechá zaplatiť. Každopádne, ak teda ten portfólio manažer toho nie je schopný alebo nejakým spôsobom nevie prekonávať ten dlhodobý priemer na trhu, tak si myslím, že tie poplatky oprávnené nie sú. A jeden z takýchto poplatkov, ktorý si myslím, že je najmenej ako keby obhajiteľný, je poplatok za správu alebo management fee. Je to preto, lebo tento poplatok v podstate sa strháva bez ohľadu na to, či máte v danom roku zisk alebo stratu. Tým pádom platíte niekomu aj za to, že dosiahol stratu s vašou investíciou, aj za to, že dosiahol zisk s vašou investíciou. Takže to je niečo v krátkosti za ním. No a ako tento poplatok funguje, tak väčšinou je napísané, alebo respektíve v podmienkach je napísaný, že sa strháva, dajme tomu 1,2% per annum z hodnoty účtu. To znamená, že podklad pre výpočet tohto poplatku je hodnota vášho účtu. Je to vlastne anualizované, ale v realite sa strháva každý mesiac. Tak povedzme, keď máte 1,2% management fee, znamená to, že každý mesiac vám strhnú 1/12 z tohto poplatku. Tento poplatok je strašne často bagatelizovaný, pretože klienti ho v podstate necítia na začiatku. Hej? Vy keď začnete investovať 100 eur, povedzme, a vložíte 100 eur na váš účet a za ten prvý mesiac vám ten management fee strhnú, tak to bude úplne zanedbateľná čiastka, lebo je to 1/12, čiže povedzme 10 centov, hej, alebo 12 centov z tej stovky. Tak si poviete, že OK, veď to predsa nič nie je, to nemá žiadny vplyv. Opak je ale pravdou, pretože každý jeden poplatok na investícii má určitý vplyv na to, ako sa tá investícia bude správať. Tento vplyv je v podstate ešte niečo ako znásobenie toho zlého pôsobenia poplatku na danú investíciu, pretože nejde iba o to, že koľko ako keby ten poplatok reálne strhne, koľko je vyčíslený ten poplatok, ale ide aj o to, že tie peniaze, ktoré sú strhnuté z vášho účtu, mohli byť zainvestované a tým pádom tie peniaze mohli prinášať ten daný zisk alebo tú návratnosť, ktorou počítate alebo ktorú očakávate pri vašom finančnom plánovaní. Presne tento ako keby vplyv poplatkov na danú investíciu sa volá efekt poplatkov. A je to podľa mňa jediný správny spôsob, ako si porovnávať z poplatkového hľadiska dve investície, že ktorá sa mi viac oplatí. A je to preto, lebo častokrát nevieme si to jednoducho vyhodnotiť. Hej, niekto účtuje si vstupný poplatok, k tomu si zaúčtuje poplatok za správu, po prípade úschovu, niekto si účtuje iba poplatok za správu, čiže tie poplatkové štruktúry sú rôzne. Čo ukazovateľ efekt poplatkov robí, je to, že jasne porovná, ktorá investícia je z dlhodobého hľadiska lacnejšia a ktoré poplatky majú na vašu investíciu menší efekt, ktoré ju menej ovplyvnia. A tým pádom vieme ako keby z rôznych poplatkových schém určiť jeden porovnávací ukazovateľ, ktorý nám jasne povie, že toto je lacnejšie alebo toto je lacnejšie. No a na to sme presne vytvorili napríklad kalkulačku, ktorá je dostupná na našej stránke, kalkulačka na efekt poplatkov. A ono v podstate na to upozorňujú rôzne portály, napríklad keď si pozriete, dáte si management fee
alebo effect of fees, tak vám to ukáže. Na Slovensku je to bagatelizované preto, lebo v podstate nikoho to ako keby nezaujíma, hej, že aký máme efekt poplatkov, je to predávané, že to je lacné, skrátka, nezaplatil som vstupný poplatok, čiže som neprišiel priamo o nejaké peniaze. V konečnom dôsledku som ale prišiel o viac. Dajme si príklad, takú úplne bežnú investíciu priemerného slovenského investora. Sporím si 100 eur mesačne po dobu 30 rokov, mám to na nejakom trhovom indexe, ktorý povedzme, že dosahuje 10,13% zhodnotenie. Tak za tých 30 rokov, ak by toto zhodnotenie teda v priemere bolo takéto na rok, čo samozrejme nebude, hej, bude kolísať, raz bude vyššie, raz bude nižšie, ale rovnako ako v podstate predikujeme na základe historických dát zhodnotenie, tak takto by sme vlastne mohli použiť rovnaký princíp pri výpočte poplatku a to aj musíme spraviť. Čiže máme investíciu 100 eur, 30 rokov, 10% zhodnotenie. Celkovo pri management fee, ktorý je vo výške 1,2%, zaplatíte 18 477 eur. To je jedna vec, čiže toľko to vás to bude stať, čo je na každom uvážení. Hej, niekto si povie, že mi to stojí za tú službu, niekto nie. To je na vás. Každopádne, nejde iba o to, že zaplatíte 18 500 eur. Ide o to, že tieto peniaze, ktoré sú postupne v čase strhávané z vášho účtu, majú ten efekt, že neboli zainvestované a vy v konečnom dôsledku neprídete iba o 18 500 eur, ale prídete o 47 755 eur a to je skutočný efekt toho poplatku na vašu investíciu. Takže toto by sme mali zvažovať pri tom, ako si vyberáme s kým a ako budeme investovať. Hej, čo sa oplatí, čo sa neoplatí. A ešte aby som doplnil, tak ten efekt poplatkov sa počíta tak, ako keby, aby sme vedeli to percento určiť potom a presnú sumu. Stále si zoberiem ideálnu investíciu, to znamená investíciu, na ktorú nepôsobia žiadne poplatky. Je to koncept, ale potrebujeme ho nejak stanoviť. A zoberieme si investíciu, ktorú máme my a nahodíme tam tie poplatky a porovnáme, že koľko by sme mali nasporené na konci. Tak napríklad v tomto prípade, hej, ak by ste investovali 100 eur po dobu 30 rokov pri 10,13% výnose s 0% poplatkom a žiadne ďalšie poplatky by tam nepôsobili, mali by ste nasporených 213 253 eur. Keď investujete do rovnakého fondu, ktorý rovnakých 10,13% prináša, po dobu 30 rokov budete mať nasporených 165 498 eur. No a tento rozdiel 213 a 165 je presne ten efekt poplatkov. A v konečnom dôsledku to ani nevyzeralo tak zle, hej, keď som na to pozeral. Začal som si investovať, nejaké centiky sa mi tam strhávajú, ale keďže drvivá väčšina klientov neinvestuje za účelom nejakého rýchleho zbohatnutia alebo nejakých špekulácií, ale chce práve že investovať pasívne, dlhodobo, pričom definícia pasívnej investície je tá, že nastavím si nejaký trvalý príkaz do nejakého indexu alebo do proste nejakého ETF, ktoré kopíruje trh. Nejdem ho nejak meniť, nejdem s ním nič robiť, skrátka častokrát je odporúčané, že nastav si príkaz a zabuď na tú investíciu a pozri sa na ňu pred dôchodkom pár rokov. Tak myslím si, že toto je veľmi dôležitý poznatok, s ktorým by minimálne klienti mali počítať, hej, že stojí mi za to, nestojí mi to za to, vyhodnotne si to sami. Hej, už férovejšie by bolo, kebyže naozaj vám niekto účtuje poplatok, že tak nastavím ti tú investíciu, trvá mi to, ja neviem, 4 hodiny, kým ti založíme účet a teda hodinovku mám 100 eur, tak mi zaplatíš 400 eur a investuješ si ďalej, pretože kto vlastne reálne spravuje peniaze? Kto bude vám reálne meniť portfólio počas 30 rokov? A kto ho bude meniť tak, aby dosiahlo nadvýnos na ten trh? To je ďalšia otázka. Ale to v podstate už je ako keby úplne iná téma, hej, že čo je teda nadvýnos a tieto veci. To je iná téma. Dôležité je teda, aby z tohto videa ste si zapamätali, že každý poplatok
má nejaký efekt na vašu investíciu. Tento efekt je znásobený tým poplatkom a jediná správna cesta, ako porovnávať investície z hľadiska poplatkov, je vypočítať si ich reálny efekt. Ten vyčísliť a následne sa rozhodnúť, či mi za to stojí, alebo mi za to nestojí. To je všetko. Tak ďakujem teda za pozornosť.